Ahojte, ja zdravím všetkých fanúšikov Hot Wheels. Ja mám dneska pre vás pripravený tento Ford Torino Talladega. Je to model zo 69. roku. Model je celkom vydarený. Je to z roku 2016 a je to 183. autíčko. No a v tomto roku vyšiel v dvoch farebných verziách. Takýto modrý a ešte biely. Ten v bielej farbe už ale nemám, takže vám natočím len tento modrý. Dostal sa do setu Speed Graphics. No, poďme si ho otvoriť. Takže takúto má modrú farbu. Tento polep je celkom pekný, taký športový. Tieto auta jazdievali NASCAR. Takže je celkom pekný, ale môžeme vidieť, že není až taký dokonalý. Veľa autíčok, ktoré som videl v obchodoch, tak malo ten polep dosť zničený. Toto bolo také najkrajšie, ktoré som našiel. Keď sa takto pozrieme z vrchu, tak je to celkom fajn. Až na tento tu na zadok. No. Spodok má takejto chromovej farby. Model je to už 2008, takže takisto ho už pár rokov vyrábajú. Škoda, že nemá dokreslené tie svetlá, ale väčšina týchto modelov v základnej sérii ich vôbec nemá. Interiér má taký čierny, není ho moc dobre vidno, ale celkom sa im podaril. Takéto má základné kolesá. V celku ide o celkom pekný model naozaj. Tak to vyzerá nejako. No a ak sa chcete o tomto autičku dozvedieť viacej informácií, tak môžete navštíviť našu stránku s modelmi, ktorú dám aj do popisu k tomuto videu. Je tam napísaná celá recenzia o tomto autičku. No a ja sa týmto s vami lúčim a dúfam, že sa stretneme aj pri ďalších videách, takže ahojte!